Tak ako som pred zápasom očakával, Rakúšania išli s maximálnym rizikom do všetkého a vyšlo im to dneska. Ja si myslím, že rozhodovali detaily v tých koncovkách tých setov. A my sme síce statisticky máme 15 blokov proti 6, ale väčšina bola situácie, kedy to nebolo v tých dôležitých momentoch, alebo teda sa nám podarilo blokovať dokonca jednom blokom viackrát ako dvojblokom. Takže tam vidím rozdiel a v tom sme boli, myslím, že v tých momentoch v tom prvom sete, ale aj v tom treťom sete, tam boli šance, kedy sa mali ubrániť a neboli sme dôslední v tomto. Zaplatili sme potom za každú chybičku, ktorú sme spravili a potvrdilo sa to aj od toho stavu 15-16, každá nejaká darovaná lobda alebo nevyužitá šanca sa nám proste prihaví na tom, že nemáš šancu do tej koncovke to už dobehnúť. Môžem ale uznať, že Rakúšania potvrdili výkon zo včerajška. My sme ešte stále vo fáze, kedy striedame výborné momenty s takými nejakými šnúrami 2, 3, 4 body a v tom krátkom sete je to strašne veľa. Tam tá kontinuita a tá stabilita, proste vyrovnanosť musí byť, pretože sa to všetko skrátilo. Takže najväčšie vodím v tých detailoch, v tých koncovkách a Rakúšania vyšlo podanie, maximálne riziko na útoku a myslím, že v tomto bol rozdiel. Bol už včera aj potom, už si to predpovedali aj teda pred tým zápasom s Belgičanmi, dokázali teda zápasy s Belgičanmi, hrali s nimi vyrovnanú partiu, čiže bol už aj to taký nejaký vážny. Áno, to sú typické zápasy, kedy tie mužstvá, ktoré nemajú čo strátiť, idú do toho maximálne rizikom. Včera im to s tým rizikom nevyšlo až do konca, potom upadli, dneska dá sa povedať v situáciách, kedy boli naozaj by som predstavoval ťažké situácie, to buď na smeči, zasmečovali, nám to nejako prešlo, takže tam im to dneska naozaj všetko vyšlo na 100%. My sme ešte raz v tých dôležitých momentoch tie big points, ako sa hovorí, sme dokázali zrealizovať a oni, dá sa povedať, aj preto zaslúžene vyhrali. Čo sa týka zajtrašku s Belgičanmi, bude to dôležitý zápas? Dôležitý zápas v prvom turnaji. Vidíme tá sílu, ako som vravel, utestujeme si sílu mužstiev, vidíme, že Rakúšania absolútne nie sú proste už na nejaké podceňovanie. Sú to hráči, ktorí sa dostali, všetká tá základná česká hra veľmi v dobrých tímoch, síce možno nie až úplne stabilne, ale predsa len trénujú na vyššej úrovni a majú solidne vyrovnaný tím. A zajtrajší zápas Belgičanmi bude zase úplne iný, si myslím. Tam sa stretnú zase nejaké dva vyrovnané týmy. Ja si myslím, že aj Belgičania v tej zostave, ako sú tu, aj keď sú tu ten náhrávor, tie testely včera potvrdili a majú veľmi dobrý tým, takže pre nás jediné napraví to víťazstvo s Belgičanmi. Prezradíte zostavu na zajtrajšok, alebo ešte necháte ešte dosť času na to? Premyslíme si to, mali sme máme pripravené nejakú ideu, ktorú by sme chceli zajtra zrealizovať, ale ja si myslím, že nejako extrémne veľké zmeny tam nemôžu byť, my sa musíme tiež zohrávať, ale určite prehodnotíme ten dnešný zápas a podľa toho sa rozhodneme.